V sobotu 29. októbra sa na Slovensku po 4, respektíve 5 rokoch uskutočnia komunálne voľby, ktoré sa poprvýkrát spoja s tými župnými. V regionálnych voľbách tak budú obyvatelia hlavného mesta rozhodovať o miestnych, mestských a župných poslancoch, ako i o starostovi, primátorovi a županovi. Petržalčania si teda okrem iných zástupcov na ďalšie 4 roky budú vyberať starostu alebo starostku a 35 poslancov a poslankyň miestneho zastupiteľstva. Volebné miestnosti sa otvárajú klasicky od 7.00, ale pozor, večer je zmena, sú otvorené volebné miestnosti iba do 20.00, nie do 10.00, ako sme boli zvyknutí. Pre celé Slovensko platí, že sa bude voliť vlastne orgány samosprávnych krajov, to znamená ľudovo povedané župán a župné zastupiteľstvo, a takisto sa budú voliť orgány obcí, to znamená obecné alebo mestské zastupiteľstvo, starostovia a primátori, ale pre mestské časti v Košiciach a v Bratislave, to znamená, že si budú voliť ešte aj tretie orgány, a teda to miestne zastupiteľstvo a starostu. V podstate tie naše prípravy začínajú od dňa, kedy predseda Národnej rady vyhlási termín volieb. Odvtedy začínajú plynúť mnohé lehoty, takže na začiatku musíme zabezpečiť volebné miestnosti a takisto musíme zabezpečiť v spolupráci s okresným úradom ministerstva vnútra všetky materiály, ktoré nám oni doručujú na tlačivách, my ich tu musíme všetky skladovať. Takisto musíme zabezpečiť stravovanie pre členov komisií. V tých voľbách, ktoré sú tie petržalské, miestne zastupiteľstvo a starosta, tak máme na starosti samozrejme aj registráciu kandidátov, zverejňovanie zoznamu kandidátov, takže je toho dosť. Čo sa týka tých príprav pred voľbami, na tú hlavnú úlohu má vlastne organizačný referát, ktorého som vedúca, a nás tam je teda 5 kolegyň, ale pomáha nám napríklad ešte referát vnútornej správy, ktorý má na starosti to materiálno-technické zabezpečenie, a potom samozrejme personálny referát, ten má na starosti všetky vlastne dohody, vyplácanie odmien členom komisií, a ešte veľmi dôležitá súčasť bude aj referát správy verejných priestranstiev, ktorý nám bude robiť vodičov a všetky také tie technické pomocné práce. Musíme mať vlastne zriadenú miestnu volebnú komisiu, ktorá má zapisovateľa, je to náš kolega z právneho referátu, ktorému sa odovzdávali všetky tieto kandidátne listiny. A áno, ak je kandidát nezávislým kandidátom, tak musí dokladať aj podpisové hárky, ktoré treba všetky prekontrolovať, či sú tam dostatočné počty podpisov, ale aj či sú to podpisy tých správnych voličov, to znamená, kde majú trvalý pobyt, aký majú vek a tak ďalej. Myslím si, že je veľmi dôležité zabezpečiť tie volebné miestnosti, aby voliči mohli odvoliť naozaj pohodlne, rýchlo, jednoducho, a to bude obzvlášť náročné v týchto spojených voľbách, kedy sa očakáva trochu vyššia účasť, takže môžu sa tam tvoriť nejaké rady, môžu tam dlhšie čakať na odvolenie alebo aj stráviť dlhší čas za tými zástenami. Takže treba tie volebné miestnosti naozaj dobre vybaviť, dobre vybrať tie konkrétne napríklad triedy v školách, dať tam dostatočný počet tých zásten. Toto je asi taká najväčšia úloha. Petržalka bude mať 95 volebných miestností, čiže 95 okrskov, s tým, že väčšina z nich je na školách, s tým, že mnohé sú naše petržalské školy, kde je mestská časť vlastne zriaďovateľom. Sú to teda základné školy, ale potom máme aj volebné miestnosti v ďalších školách, kde sú iní zriaďovateľi, alebo sú to súkromné školy, tam sú aj niektoré stredné školy. No a takou novinkou budú tento rok dve volebné miestnosti, ktoré sú nové v lokalite Slnečnice, pretože táto lokalita sa naozaj veľmi rozrastá a doposiaľ museli voliči z tejto oblasti chodiť voliť na základnú školu Žehrianska, čo bolo trošku ďalej od toho ich pobytu. A aké sú rady a odporúčania pre prvovoličov alebo tých, ktorí si už nepamätajú, ako voľby prebiehajú? V prvom rade určite treba prísť do volebnej miestnosti s občianskym preukazom, prípadne potvrdením o pobyte cudzinca, lebo v týchto voľbách môžu voliť aj cudzinci s trvalým pobytom. A potom také pravidlo, ktoré platí už niekoľko rokov, je, že kandidáti sa krúžkujú sa ich poradové čísla. Takže žiadne krížiky, počiarkovanie ani nič podobné, inak by bol takýto hlas neplatný. No a v týchto spojených voľbách ešte treba dávať pozor na to špecifikum, že volíme teda aj krajské voľby, ktoré budú odlíšené modrou farbou. To znamená, budú modré hlasovacie lístky, ktoré treba dať do modrých obálok, a tie treba vložiť do modrých volebných urien. Ako náhle by to nejako poplietli, to znamená nesprávna farba lístka v nesprávnej obálke alebo v nesprávnej urne, tak bohužiaľ tieto hlasy sú neplatné, takže treba si dávať pozor. Hlasovacie lístky pre miestne zastupiteľstvo petržalské a pre starostu Petržalky budú ešte odlíšené takým šedým alebo sivým pruhom, ale budú sa dávať do bielej urny všetky spolu. Ministerstvo vnútra rozhodlo pre tento prípad spojených volieb v mestských častiach Bratislavy a Košíc, že musí byť zvýšený počet členov komisie, takže namiesto klasických minimálne 5, ich teraz bude minimálne 7, plus zapisovateľ volebnej komisie, s tým, že členovia volebnej komisie majú počas volebného dňa na starosti vydávanie hlasovacích lístkov, poskytovanie
hlavne informácií o spôsobe volenia a po zatvorení volebných miestností samozrejme zrátavajú hlasy. No a zapisovateľ volebnej komisie vyhotovuje elektronickú zápisnicu o priebehu a výsledku volieb. Chystáte sa na tohtoročné voľby? Samozrejme. A chodíte pravidelne voliť? Samozrejme. A už máte, nemusíte hovoriť, ale už máte aj vybratého nejakého vášho kandidáta alebo kandidátku? Mám vybraného, ale nebudem hovoriť. Pravda, že sa chystám na tohoročné voľby. A už máte vybraného nejakého kandidáta alebo kandidátku, koho budete voliť? Zatiaľ nie, uvažujem a porozmýšľam podľa programu, ktorý nám predložia. Rudolfa Kúseho by som chcel voliť. A chystáte sa na voľby? Áno, chystám sa. Pre televíziu Bratislava, Cyril Žolnír.